Ako ste sa cítili za tým moderátorským pultíkom dnes? Zaujímavé. Veľmi, veľmi veľa slov som dneska povedala na svoj vkus, ale bola tam určite aj tréma, tak je to prvýkrát. Tak ja nechcem, aby to znelo ako klišé, ale dievčatá sú naozaj mimoriadne krásne. Absolvovali pohovor aj v anglickom jazyku, takže ja si myslím, že sú aj veľmi komunikatívne, jazykovo zdatné, ale takže ja dúfam, že my súťažmi Slovensku sa bude spájať naozaj s dievčatami, ktoré sú krásne, ale aj veľmi inteligentné. A ja som s našim výberom zatiaľ mimoriadne spokojná. Dnes sú na dievčatá kladené troška vyššie nároky tým, že ten jazyk vo svete je naozaj potrebný. A tá krása by mala ísť ruka v ruke dňa s nejakým možno takým tým vonkajším prejavom toho dievčata, takže sú na ne kladené vyššie nároky, čo sa týka jazykovej zdatnosti.